trošku. Počuješ, akože po covide, poďme, vende si, lebo ja už... Je opäť minút polnoc a ja stávam o štvrtej. Sme si vymysleli, že ideme točiť klip na sardíny a tak sme aj dopadli. Tak robím večeru. Rožky s maslom, čo? Dajme to do klipu, kámo. Není inak zlý nápad. Na večeru rožky s maslom. Jo, jo. Dobre. Chýbala nám. Nemáme na Karibiky, začíname za zodpiky, zachováme dobré zvyky, ráno drepne, neskôr kuky. Povedal by som, že by sme mali dotočiť videoklip, že to by sa tam tak zišlo, keďže sme sa myšli natáčať videoklip. Grilované krevety a pláž. Robíme to pre teba, aj pre teba, čo to nepozeráš.